toto vás musí naštvať. V školskom prostredí sú naše deti otvorene predhadzované progresívnej politickej propagande. Na gymnáziu v Leviciach organizujú charitatívny beh, z ktorého výťažok bude použitý pre nadáciu Milana Šimečku. Na tento beh pozýva jedna z učiteľiek aj vo facebookových skupinách tohto gymnázia a v statuse prizvukuje, že s touto nadáciou dlhodobo a aktuálne ako škola spolupracujú. Chcem pripomenúť, že je to nadácia Milana Šimečku, ktorú používal predseda vlády Robert Fico na tlačových konferenciách ako argument pre odvolanie Šimečku z pozície podpredsedu parlamentu. Keď si otvoríte facebookovú stránku tejto nadácie, každý druhý príspevok je otvorená dúhová alebo progresívna politická propaganda. Vyzývajú na protivládne protesty proti Šimkovičovej a podobne. Normálna politická mimovládka, ktorá, ak by boli školy skutočne apolitickým prostredím, by mala byť zo školského prostredia kopaná svinským krokom do prdele. Hovorím to na rovinu. Ja sa ale pýtam, kedy sa vláda konečne prebudí. Poviem, ako to mám ja. Deti sú to najcennejšie, najhodnotnejšie, čo v živote človek môže mať a ich budúcnosť by mu mala na srdci ležať čo najviac. Politici z tejto vlády sú schopní sa hádať ako malí chlapci o ministerstvách, o jednotlivých pozíciách v Národnej rade, ale keď ide o deti, tak očividne kašľú na všetko. Rok a pol ich žiadame, aby zakročili proti Druckerovi a urobili niečo s progresívnou agendou v školách. Rok a pol politikov tejto vlády upozorňujeme, že progresívci im v školách vychovávajú z mladej generácie aj z našich detí do šľaka voličov progresívneho Slovenska. No oni na to kašľú, je im to úplne jedno, ale na tlačových konferenciách takto napínajú svaly a hovoria, ako oni proti progresívcom zakročia. Páni a dámy vo vláde, robíte si z úst úplne iný otvor. Konštantne, bez prestávky a stále. Jedno hovoríte, druhé robíte. Na toto nás vyzval predseda vlády Robert Fico. Vyzývam všetkých rodičov, vyzývam všetkých študentov, ako náhle sa im bude niečo nepozdávať, že niekto niečo vymýšľa, čo je nad rámec vzdelávacieho programu, aby o tom okamžite informovali. Po jeho výzve sme žiadali, aby zakročil v mnohých školách, kde robili dúhové týždne. Nestalo sa nič. Ja sa ale nevzdávam, lebo ako som povedal, deti sú pre mňa to najcennejšie a síce nemám vládnu moc, ale budem upozorňovať na to, čo sa deje a preto opätovne žiadam pána predsedu vlády, aby konečne niečo robil. Na vaše slová, na vaše tlačovky, na to, ako veľmi všetko možné chcete a ako každého kritizujete, už nikto nie je zvedavý. My chceme vidieť reálne činy. Do šľaka zachráňte deti od tej progresívnej propagandy. Nič nie je pre Slovensko hodnotnejšie a cennejšie ako budúcnosť našich detí. Tak sa konečne zobuďte a vykopte tých progresívcov a ich politickú propagandu zo školského prostredia. Nemá tam čo robiť. My v hnutí Republika by sme niečo také vo vláde nikdy netolerovali.